Dnes sa pozrieme na jednu z najzaujímavejších kapitol našich dejín. Prečo Československo prišlo o Podkarpatskú Rus? Mohli sme si ju udržať? A existuje vôbec šanca, že by sa raz vrátila späť? Odpoveď vás možno prekvapí. Podkarpatská Rus je územie na západe dnešnej Ukrajiny. Po prvej svetovej vojne a rozpade Rakúsko-Uhorska sa stala súčasťou Československa. Stalo sa tak na základe medzinárodných dohôd a mierových zmluv. Bola to najvýchodnejšia časť republiky. Žili tam Rusíni, Ukrajinci, Maďari, Židia, Slováci aj Češi. Región bol pomerne chudobný, ale Československo tam investovalo do ciest, škôl, nemocníc aj železníc. V roku 1938 sa Československo začalo rozpadať po Mnichovskej dohode. V rámci 1939 sa rozpadlo úplne. Podkarpatská Rus sa pokúsila vyhlásiť nezávislosť pod názvom Karpatská Ukrajina. Ale existovala iba jeden deň. Maďarská armáda územie obsadila a pripojila k Maďarsku. Počas druhej svetovej vojny tak už Podkarpatská Rus nebola súčasťou Československa. Keď sa vojna skončila, Československo chcelo obnoviť svoje predvojnové hranice, lenže situácia bola úplne iná. Na území už bola sovietská armáda. Sovietsky zväz mal obrovský vplyv a rozhodol, že Podkarpatská Rus bude pripojená k Ukrajinskej sovietskej republike. V roku 1945 bola podpísaná zmluva medzi Československom a Sovietským zväzom, podľa ktorej Československo územie oficiálne odstúpilo. Či to bolo úplne dobrovoľné? O tom historici dodnes diskutujú. Väčšina sa zhoduje, že Československo malo veľmi malú možnosť podporovať Stalinovi. Mnohí sa pýtajú, prečo si Slovensko alebo Česko jednoducho nenárokujú Podkarpatskú Rus späť. Dôvodov je viac. Po prvé, hranice sú medzinárodne uznané. Po druhé, Česká republika ani Slovensko si na toto územie neuplatňujú žiadne nároky. Po tretie, po rozpade Sovietskeho zväzu sa územie stalo súčasťou nezávislej Ukrajiny a celý svet to uznal. A nakoniec, zmena hraníc v Európe je dnes možná iba so súhlasom všetkých dohodnutých štátov alebo na základe medzinárodných dohôd. Nikto z relevantných štátov o tom neuvažuje. Podkarpatská Rus bola približne 20 rokov súčasťou Československa a dodnes zostáva zaujímavou kapitolou našich dejín. Jej strata nebola výsledkom jedného rozhodnutia, ale dôsledkom druhej svetovej vojny a obrovského vplyvu Sovietskeho zväzu. Aj keď sa na internete občas objavujú tvrdenia, že by sme ju mohli získať späť, v realite je to podľa medzinárodného práva aj súčasnej politiky prakticky nemožné. Ak vás zaujímajú podobné historické témy, dajte odber, napíšte do komentárov, o čom by ste chceli ďalšie video a uvidíme sa na budúce.